Miško som si trošku iba musel jednu vetu proste povedať, aby to pochopila. Keď to nepochopila, nie je to jej problém. Prepáč, že ten sopelavý Pankhart. Si dovolil povedať. Juri, nezdoriť, neozývaj sa ku mne. Matke. Neozývaj sa ku mne, prosím. Neviem, koľko detí. Neozývaj sa ku mne. Mrzí ma, to bolo to zo srandy, aby si vedela. Tvoja sranda už presiahla svoje meze a stačilo. Dobre, proste bol som proste bavilo ma s tebou sa hádať, vážne. Normálne som sa v tom vyžíval. Tak si to mám pocit, že sa jej to trochu dotklo. Ale dúfam, že to pochopila. Že to bolo proste myslené zo srandy. Lebo proste, keď si vypijem, tak som taký a fakt som to nemyslel vzlom. Ešte ty potom kľudným svedomím prídeš, čo je ty východňárka, pobucháš. Boha, kebyže sa otočím a ti jednu, ty ani 4 záchranky ťa nezoberú. Ver temu. Ja vím. Nevyrývaj zbytočne. Dobre, Miška, prepáč, fakt ma to mrzí. Dobre. Proste som mal vypité a proste bavilo ma sa s ňou hádať, trošku ponížiť. Vypité sme mali všetci. To je prvá vec. No. Druhá vec, nieraz som ti hovorila, vnímaj, čo hovoríš. Tebe sa to zdá sranda, ale už prekračuješ hranice niekedy. Dobre, však ja som sa ti ospravedlnil. Ja som ti to povedala, ja som... Nebolo to myslené vzlom, Miška, vážne. Ja som aj povedala, ospravedlnenie vtedy bude, ospravedlnenie, keď sa podľa toho budeš riadiť. Tak teda sa to neospravedlňujem. Ona tiež po mne isto kričala, ja sa na ňu dneska nehnevam. Tak prečo by sa ona mala hnevať na mňa? Ja budem ticho a ty budeš po mne blačať? Ty si myslíš čo, prosím ťa, o sebe? A ty si že čo? Na teba není vážne. Dobre, Ďurky. Tak prečo ja sa ty nedám kýdať na hrky. Máš asi ty v sebe Ďurky niečo, nie? Nebude už, však Ďurky. Však ale ja som v pohode stále. Ospravedlňujem sa ti. No, ja neviem to prijať proste. Rozdýchajte to ešte do obeda. Dajte si fajnový obedík. A však je od rána kľud. Nie. No. Ste skoro ako manželia.